Ahoj, moje meno je Erich a v tomto videu si ukážeme, ako nainštalovať, a teda či vôbec to pôjde, Homebrew pod novým procesorom Apple M1. Čiže mám otvorenú stránku Brew.sh, toto všetci macOS vývojári poznajú, pretože Homebrew používajú. Skúsime si to nakopírovať do terminálu a spustiť. Zaznám svoje heslo. No. No. Teraz tu vidíme, že Homebrew nie je podporovaný na ARM procesore. Že musíme spustiť Homebrew pod Rosetta 2. Čiže samozrejme, že natívny ešte nie je dostupný. To by museli prekompilovať všetky balíčky, ktoré tam boli dostupné. Ale očakávam, že by to aspoň mohlo ísť pod Rosettou. Mám tu pripravený príkaz s parametrom ARCH x86 a to znamená, že daný príkaz sa vykoná pod Rosetta, keďže všetky príkazy v súčasnosti sú spúšťané ako keby pod natívnou M1-tkou. To môžeme takto vyskúšať. Zadám heslo. OK, nám píše, že budú vytvorené nejaké adresáre. Sťahuje Homebrew a inštaluje. Hurá! Dobre, teraz môžeme vyskúšať. Čo by som nainštaloval, teda ja to používam v súvislosti s Node.js a to je Node Version Manager. Takže Brew install NVM. Asi to budem musieť znovu pustiť pod príkazom ARCH x86 64. Myslím, že takto to bolo. Vyzerá, že to funguje. Tak teraz si vytvorím priečinok v NVM, ako by som spravil vždy. V domovskom repozitári. Otvorím si zshrc a tam vložím tento príkaz. To vlastne slúži na to, že vždycky ak otvorím terminál, aby mi rozoznal NVM. Takže vim zshrc. No, vyzerá to, že NVM tu mám, tak teraz si cez NVM nainštalujem. Naposledy som si inštaloval klasický Node, čo mám vlastne verziu 15.3.0. A teraz skúsim si nainštalovať cez NVM install LTS verziu, to by mala byť nejaká 14. Vyskytol sa tu error a to som si všimol, že ono sa to snažilo asi automaticky zistiť, na akej bežím verzii, a tuto na začiatku začalo sťahovať verziu Darwin ARM 64 a keď nie, tak build, ale build asi ešte problém, tak asi to spravíme rovnako, že že to nainštalujeme ako ARCH pomočka x86 64. NVM tam mám, ale evidentne to nefunguje tak ako by som chcel, takže momentálne sme skončili tak, že neviem nainštalovať Node.js pomocou NVM. A mám tu otvorenú, možno sa k tomu dostanem neskôr, že aký je na to postup, keď tak napíšem pod video. Čo som si všimol, že aký je stav celkovo toho Homebrew,
pre nový macOS a Apple Silicon, tak majú tu na to vytvorenú na GitHub issue, kde spomínajú, že čo všetko je teda potrebné spraviť z ich strany, aby to bolo podporované, ale čo sa vyjadrili, že bude to trvať mesiace, kým bude natívna podpora pre ARM procesor. A čo je trošku znepokojúca správa, čo som sa trošku zlákol, že kedy to bude veľmi relevantné, a to až keď v podstate 90% užívateľov budú chcieť používať Apple Silicon. A to si neviem predstaviť, že by to nejak, že by sa takéto niečo udialo veľmi rýchlo. A v podstate tu majú vylistované všetky tie blokre, že v akom sú stave. Napríklad tam využívajú asi Go, to už sa čaká na verziu Rust, čaká sa Qt a toto nepoznám, čo to je. Ešte sú asi na ceste. OpenJDK, viem, že Java je myslím tiež na ceste. GCC to určite bude aj Apple v tom pomáhať. Takže ešte je tam veľa roboty, kým pridajú natívne buildy. Podarilo sa mi to nakoniec vyriešiť. Inštalácia Node.js pomocou NVM. A to tak, že keď chceme, aby tie príkazy bežali v termináli pomocou Rosetty, tak si ho nastavíme, teda stlačím, že Command I nad terminálom a tuto vidíme tak tlačidlo, že Open using Rosetta. To si zakliknem, teraz zatvorím ako keby terminál, aby sa mi reštartoval. Zatvorím rovno aj toto. A teraz keď ho spustím, tak je spustený cez Rosettu. Teraz môžeme zavolať príkaz nvm install, môžeme si nainštalovať predchádzajúcu LTS verziu, čo bola verzia 12, a stiahne mi klasickú binárku pre macOS a zároveň ho rovno nainštaluje. Teraz keď si spustím Node, tak vlastne vidím, že mi ho nainštaloval. Takže nakoniec všetko funguje podľa očakávaní a zatiaľ by som povedal, že ani tuto nám nevadí, že nebudeme mať natívnu verziu Homebrew pre Apple Silicon. Čiže ak by ťa k tomuto ešte niečo zaujímalo, čo by som mohol vyskúšať v rámci Homebrew, tak mi napíš do komentára a môžem to skúsiť. Tak zatiaľ ahoj.